Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako predať akcie v Trade Republic. Najprv spustíme aplikáciu Trade Republic, v portfóliu scrollujeme dole, kým nenájdeme našu investíciu. Tam nájdeš akcie, ktoré chceš predať a vyberieš ich. V mojom prípade je to Apple. Potom dole vpravo vidíme možnosť obchodovať, klikneme na to a potom na predať. Potom máme rôzne možnosti. Najprv môžeš zadať percentuálny podiel. Napríklad chceš predať všetko, klikneš na 100% a potom na pokračovanie. Ak klikneš na podiely, uvidíš ďalšie možnosti. Môžeš zadať sumu v eurách, pridať limit. Takže predáš akcie len keď cena dosiahne tú hodnotu, alebo pridať stop loss, kedy predáš až po dosiahnutí určitej hranice. Ale nechajme to na akcie. A ak chcete vybrať určité akcie, koľko chcete predať, kliknite na tieto tri bodky a zadajte počet. V mojom prípade mám len jednu akciu a chcem ju predať. Takže vyberiem jednotku, stlačím ďalej. Potom sa to prehľadne zobrazí. Dôležité je, že musíte zaplatiť poplatok 1 euro a potom klikneme na predať a uvidíme, že objednávka bola vykonaná. V portfóliu potom vidíme, že akcia už nie je a takto jednoducho môžete predávať akcie v Trade Republic. Ak vám toto video pomohlo, tešil by ma like a dovidenia.